Karma je zdarma, hovorí sa, myslím, že hlavný hrdina tohto nášho videa to už veľmi dobre vie. A hovorí sa, že teda karma existuje aj vďaka rozvoju duše. Predstavte si, že vedci aj zistili, koľko by mohla vážiť duša, akú môže mať hmotnosť, vraj zhruba toľko, ako jedna kopcovitá lyžica hrubej múky. Čiže v prepočte koľko? 6 halušiek, Eva? Pozor, sústredíme sa opäť, príde 10 sekúnd. A možnosť odpovede, o koľko gramov sa zmenší hmotnosť človeka po smrti. Teraz. Posledné 3 sekundy. Jeden, koniec. Peter, nepodarilo sa dopísať? Ja. Žiaľ, regule hovoria okay. úplne presne a neúprosne. Poďme sa pozrieť, čo sa vám podarilo napísať. 6 gramov, môžeme to považovať za 6 gramov, Peter? Teoreticky, hej. Áno, malo to byť koľko pôvodne? 600. 600 gramov. Roman, 835 gramov. Peter, 6 prijímame, dobre? OK. A Eva si myslí, že je to 30 gramov. Tak chceme vedieť, aká je správna odpoveď, nie? 6. Poďme sa na to pozrieť.